Nieraz za vidinou lepšieho a kvalitnejšieho života prichádzali ľudia aj na územie Slovenska. Priniesli so sebou aj svoje kultúrne dedičstvo. Folklór, náboženstvo, zvyky a obyčaje, tradície, jedla a samozrejme materinskú reč. A tak dnes na Slovensku máme bohatstvo rozličností a vieme priamo od nich spoznávať ich rodnú krajinu, ich dedovizeň. Zakotvili tu príslušníci mnohých národov, no najviac Maďarov, Poliakov, Nemcov, Židov, Srbov, ale aj Chorvátov. Môj hlad po zvykoch a krásnych tradíciách iba narastá. No nezostáva mi nič iné, iba vydať sa na prieskumy po Slovensku. Počkaj, stop, niečo tu mám vo zvuku, niečo tu hrá. Počkaj, veď ja to poznám. To je tamburica, to sú melódie môjho detstva. Haló, tamburáš? Haló, ahoj. Ahoj. Kristián, veď to si ty. Áno, áno, ahoj Svetlanka. Však skadiaľ to máš, veď je to vojvodinská tamburica, nie? Vieš čo, toto je chorvátska, z Chorvátska ju mám. Však ale to je podobné, nie? Je to podobné, áno, áno. No a skade sa to tu vzalo, Čúnove? Vieš čo, to ma naučil a doniesol to jeden pán tuna, ktorý býva po tejto ulici smerom hore a on ti vie zodpovedať všetky tieto otázky. Však ja som na to veľmi zvedavá, tak veľmi rada pôjdem za ním. Áno. Kde hovoríš tu? Áno, po tejto ulici smerom hore a ja zatiaľ dám dokopy chalanov a možno dojdem aj zahrať niečo pekné zasa. Bože, tak sa teším, tak sa vidíme. Dobre. Čau. Čau. Netreba ísť ďaleko. A keď je človek všímavý, zaujímavé témy sa nájdú na každom kroku. Keby som mala jedným slovom opísať hudbu mojej domoviny, povedala by som tamburica. A predstavte si, že presne taká, iba chorvátska tamburica, sesternica ruskej balalajky či talianskej mandolíny si žije svojim plnohodnotným životom aj tu, na Slovensku. Veľmi sa teším na tieto melódie a som zvedavá, aké klenoty stráži Jive a tamburášky sastav Čúnovskí Beťári. Ako ich poznám, bude to výdatná porcia nostalgie. Dobar dan. A dobar dan, Svetlana. Kak si ti došla, Simu? Nisi se najavila. Poslala me Kristijan. Kristijan? To je naš objek. Ajde dalje. Onda idemo, jel? Máte tu naozaj parádnu zbierku artefaktov. To všetko je príznačné pre chorvátsky národ, ktorý sem prišiel. Má tieto priestory. No, toto je všetko z našej obce. A tu boli väčšinou Chorváti, teda viac ako 90% ľudí to bolo chorvátskeho pôvodu, teda Chorvátov. A čo je pre vás také najvýznamnejšie z tohto všetkého? Z tohto všetkého je najvýznamnejšie, alebo teda, čo si najviac cením, je práve, sú tieto knižky v tejto vitrine, lebo to odzrkadluje tú vzdelanostnú úroveň, ktorú tu tí naši ľudia mali. Oni sú vlastne písané v starej chorvátštine? To je všetko písané v starej chorvátštine. A ktorá je taká najstaršia, ktorú máte? Mám tu niekoľko takých ako veľmi starých, ale najstaršia, by som povedal, tieto dve sú také príznačné. Jedna je z roku 1778, ona bola prvýkrát vydaná 1754. To je presne ten starý jazyk, ktorým ešte my hovoríme. A ktorý sa udržal na týchto priestoroch až dodnes. Pre Žitný ostrov je príznačná multikultúrna sociálna štruktúra. Tak ako sa tu žilo? Naši ľudia sa sem prisťahovali v takom dosť burnom období. Oni sa prisťahovali medzi Nemcov. Napriek tomu, že to bolo západné Uhorsko, tak je zaznamenaných niekoľko takých vln prisťahovaleckých. To znamená, že potom už aj boli tak, že niektoré matky boli Nemky, alebo niektorí otcovia boli Nemci. Tak som ja prišiel tiež ako k môjmu menu.
A jednoducho, ale ten chorvátsky element tu bol taký silný, že jednoducho ako prerazil ako tie ostatné národnosti. Po prvej svetovej vojne tak Čunovo sa dostalo alebo zostalo v Maďarsku. Napriek tomu, že teda ľudia, ktorí tu žili, boli Chorváti, vedeli najlepšie po chorvátsky, ale oni už aj predtým veľa komunikovali s tými ostatnými a vedeli, veľmi dobre vedeli po nemecky, pretože, čo vieme aj z korešpondencie, veľa rodiny bolo vo Viedni napríklad, alebo aj veľa dievčat slúžilo vo Viedni, skoro všetky, dá sa povedať. Takže prišli a už vedeli po nemecky. Potom po prvej svetovej vojne sme boli v Maďarsku, takže rodičia už majú maďarské vzdelanie. Aj mama, aj otec chodili do maďarských škôl. Kým boli tu v Čunove, tak škola bola, ľudová škola bola maďarská, ale hlavný predmet náboženstvo sa vyučovalo v chorvátskom jazyku, pretože všetky omše boli v chorvátskom jazyku. Nedá sa mi proste neopýtať sa vás, že kedy ste sa naučili po slovensky? Po druhej svetovej vojne až do konca, do 15. októbra 1947 bolo Čunovo, Rusovce a Jarovce ešte súčasťou Maďarska. A od toho 15. októbra boli pričlenené tieto tri obce k Československu. Ale ľudia samozrejme nevedeli po slovensky. Boli tu dvaja učitelia, čo mi mama spomínala. Jeden sa volal pán Čáni a pani Klátikova. To boli prví učitelia, ktorí sem prišli do Čunova a prvá pieseň, ktorú sa naučili po slovensky, bola, že sedí mucha na stene. Teda v podstate to boli učitelia z Vojvodiny? To boli učitelia, ktorí prišli z Vojvodiny, ktorí túto študovali na nejakých tých učiteľských školách. A ako sa potom susedia medzi sebou zdravili na ulici? Domáci vždy boli ako Chorváti, to ešte aj do dnešného dňa, keď sa Chorváti stretnú, tak ich nenapadne ináč sa rozprávať ako chorvátsky. Ale samozrejme škola a vzdelanie a tak ďalej, tak to akože veľmi ako pôsobí na národa, na ľudí. A tuto bol aj z takého pohľadu ako Československa dosť veľký záujem, aby tí ľudia sa hlásili za Slovákov. A to sa im potom aj podarilo. Mňa za vami priviedla tambura, ale určite máte aj nejaký starší nástroj, ktorý ste si tu zachovali. V tom čase, keď tu boli Chorváti ako dominantní, tak v tom čase takým hlavným nástrojom boli, my to voláme dude, to znam po slovensky gajdy, tak keď tu boli hody, tak ešte sme mali svojho takzvaného dudáša, ktorý hral na gajdy a ktorý takto akože zabával. A k ním sa ešte priplichtil niekde aj taký cigáni, ktorý ako husličkami ako hral, ale boli aj miestni, ktorí hrali na husle. Napríklad môj detko, ktorý sa narodil v 1880 roku, tak mám ešte husličky od neho. Ale gajdy pôvodne sa nezachovali, ale tie sme si dali podľa vzorov z literatúry, ako urobiť, takže mám teraz aj teda gajdy. Dvoje dokonca, jedný mi spravili tu na Slovensku podľa vzoru ako z starého a jedný mi spravili ako v Zágrebe, jeden odborník. Tie sú ako nové, no čo ja viem, majú 10 rokov alebo tak, ale ja som sa na ne naučil hrať, bol som v Chorvátsku, v tzv. Škole folklóru a tam som sa niečo naučil a potom som tu nejaké zopárkrát trošku zacvičil a už niečo viem zahrať. Tak Ive, kým chalani prídu, tak by ste nám niečo zahrali na to? No môžem, jednu pesničku ako bez problémov. Takú srdcu najbližšiu. Najprv to musíme nafúkať, nie? No, jasné. Má to aj taký zaujímavý názov, pretože sa to robí lakťom, nie? Áno, laktača sa to volá po chorvátsky. Auf.
Zadúdaj, zadúdaj, ali mi dúde daj, da si ja zadúdam, váta môj srední kraj. Gornem kraju ogaň a donem žeravka, v tom srednem kraju je moja šohajka. Skalina, skalina, pod skalinom jama, dojdi mili onda, kad ja budem sama. Tak predohra na dúdach skončila, tak môžeme už aj my aj s tamburami. Však o tom by to malo aj byť, nie? Ja si myslím, že tiež. Ahojte chalani, a ďakujem, že ste nás tu prijali vlastne na vašej skúšky. Kad mi padne šešír na čelo, aj zmerím cestu pro selo, za mnom ide vojska veselá, sto tambura moja kapela. Pozemej selo i grad, ja sam lova prava slavonská. Kad za igra drmeš lagani, oče srdce puknul u meni. Sve možti nam svoje uživa. Mi da se oženi i čorava posla okami, što ću kad je jače od mene, galja cuknje kitit tambure. Poznaju me i selo i grad, ja sam lova prava slavonska. Oče srdce puknul u meni, sve poštivam svoje uživa. Htjeli neki da se iseli, djedovinu svoju ostavi, al prije bi umro ja za nju, Slavoniju moju ponosnu. Poznaju me i selo i grad, ja sam lova prava slavonska. Kad zaigra drmeš lagani, oče srce puknut u meni. Sve poštivam svoje uživa. Ive, tu sú teda aj vaši synovia, Janko a Jure. Jurica. Pokračovatelia tradícií. Áno. Čo to pre vás znamená? Všetci museli ako hrať na niečom, keď ja som ako zakladal súbor, tak ako museli všetci, aj dievčatá. Teda nemali inú možnosť, museli. Tak oni to všade tak prezentovali, ale nakoniec sa im to ako zapáčilo. No, nakoniec vypadli z nich tamburáši, nie? Áno, áno, áno. Tak chalani, čo je to vlastne tá tambura? Tamburica je chorvátsky národný nástroj, tradicionálny. Delí sa na viacej partií, by som povedal. Ten najmenší je bisernica, hrá melódiu, potom je bráč, ten hrá tiež melódiu, basa hrá prvú dobu stále a kontra, ktorá tu bohužiaľ medzi nami nie je, tak hrá kontru base. Takže oni sú taká rytmická sekcia a my sme ostatní muzikanti, speváci. A tak. Tamburica je tradičný chorvátsky nástroj. Prinesol som si dneska sem najväčšiu basu. Toto je bráč,
toto je bisernica. Na všetky nástroje sa hrá s trzalicou, či je taká veľkosť. Všetky tamburice majú prážce a ladené sú kvartovým systémom, to znamená, že od struny do struny sú 4 tóny rozdiel a tieto nástroje sú melodické nástroje, vlastne na nie sa trza a na basu sa tiež trza, ale väčšinou sa iba hrá tón podľa toho, aký je to vlastne štýl, keď je nejaká romansa alebo také ťahavé pesničky, tak sa môže aj trzať aj na base. Ešte nám tu chýba pár nástrojov, chýba nám tu čelo. Čelo tiež nie je to čelo, ktoré všetci poznajú, že sa hrá so slačíkom, ale tiež s trzalicou. A čelo je niečo medzi basou a tými melodickými nástrojmi. On vyplňa vlastne harmóniu. Tak zlepšuje, by som povedal, celý ten to zoskupenie muzikantov. A bisernica je solový nástroj. Brač je tiež solový nástroj, ale nižšie ladený od bisernice. Potom, ako som hovoril, je to čelo. Potom je ešte kontra. Kontra sa preto volá kontra, lebo kontru je base. Keď sú nejaké ľudové pesničky, tak hrá basa na prvú dobu, kontra na druhú. Alebo podľa toho, aké je metrum, či je valčík, alebo je možno aj 7-osminský metrum. A tá je ladená do akordu, vlastne celý kvintakordový akord. Mandolína sa dostala do iných krajov, tam je aj ten pôvod trošku iný. Je aj inak ladená, aj zvuk je taký mekší, je to celkovo by som povedal, že to je to podobný nástroj, ale nie je to isté. Veľa ľudí to porovnáva napríklad väčšinou túto bisernicu s mandolinou, lebo mandolina má tiež taký oblik, taký okrúhly, alebo už robia teraz rôzne moderné, ale ten klasický je taký ten hruškovitý tvar. A ja by som to naozaj porovnoval s týmto, lebo to je proste tamburica. Tamburica má špecifický zvuk, taký tvrdší. Zase tam je rozdiel aj v tom, že ako sa to, z akého dreva to je vyrobené, alebo ako by som to nejak povedal. Proste materiálovo tiež sa dá rozlíšiť ten zvuk, ale určite je podstatný rozdiel medzi mandolinou a medzi tamburicou. Či to je hoci aká iná tamburica, či to je bráč, či je to bisernica, či je to čelo, či je to basa. Tam stále je tam ten rozdiel, len ako laik, jasne, že každý si myslí, že to je hneď mandolina, lebo toto nie je tak známe na Slovensku. Rozdiel medzi chorvátskou a vojvodinskou tamburicou určite nie je, lebo to je jedno a to isté. Akurát, čo môže byť, ladenie došlo vlastne od srbskej strany, lebo bolo najprv gečkové ladenie, to sa volalo Jankovičov systém a potom prišiel srémsky systém. Takže tam je rozdiel jedného tónu, ale každý tamburáš vám môže povedať, že to je veľmi veľký rozdiel. Akože jak laik si povie, no tak čo, CD? Je úplne nič, ale taký zvuk to robí napríklad na base. Ja som zastanca toho, aby sa hral srémsky systém, lebo sa mi to viac páči, že je to také agresívnejšie a má to taký väčší atak. A v podstate všetky tie tambury, lebo znamená to, že keď je vyšší tón, tak je väčšie pnutie na tom nástroji a je taký väčší atak. Preto vlastne si myslím, že to začali tak ládiť kvôli tomu, aby boli hlasnejší v krčmách, keď hrávali, alebo na nejakých zabavách, tak to bolo určite lepšie. No. Tradičná hudba bola kedy a dneska tým, že je aj internet, aj že sú CDčka, aj kazety a všetko, tak veľmi sa to rýchlo aj začalo, ako by som to vysvetlil. No dneska sa už hrá na tradičných nástrojoch. Aj tradičná, ja si myslím, že každý, kto hrá na takomto nástroji, ktorý má nejakú históriu, no tak by mal najprv vedieť hrať, alebo aspoň mať nejaké poznatky o tej hudbe, čo na nej ľudia hrali. A až potom by mohol začať špekulovať, že teraz by sme si mohli zahrať, poviem napríklad, Giboniho, alebo Olivera Dragoviča, alebo hoci akú inú pop, rock, no
Môžete na nástroji, na hociakom nástroji môžete zahrať hociakú hudbu. Ale ja si myslím, že by každý muzikant mal vedieť aspoň nejaké tie detaily, o čom tá tambura je. No. Že čo na nej znie originálne. To je ten folklor alebo tá tradícia vlastne, z čoho to vlastne vzniklo celé. Teraz vám zahrám na bisernici jednu melódiu. Je to pesnička zo Sriemu, z Vojvodiny. Veľakrát sme počúvali s otcom v aute od Zvonka Bogdana nejaký koncert, napalené cerečko alebo niečo proste stiahnuté z internetu. A to sa mi tak vrilo do pamäte. No. Ako ste sa k tomu dostali? No to je dobrá otázka. Ja si sám asi neviem, lebo to, jak otec povedal, my sme to museli, ale nebolo to úplne tak. Bolo to také prirodzené, lebo otec začal, vlastne spravil kapelu, alebo spravil takú skupinu, kde vlastne ich veková kategória to začala. Zhudobnili nejaké tie staré pesničky, ktoré sa v Čunove spievali, a akože v tomto okolí, v Gradišti. A my sme takí pokračovatelia a už teraz akože už aj zabavači, by som povedal. A teraz to chcete aj vy sami, nie iba oco. No jasné, tak teraz to už je také, že ja už učím deti, takže to už je také, že na ďalšiu generáciu sa to zase prehazuje. Tak ty prehazuje. Si teraz už taký väčší beťar, či? Ja som taký už skoro otec. No, neverím. A čo najradšej hráte? No, od A po Z. Dobre, teda také folklórne pesničky, také viacej zábavného charakteru, alebo ako to je? Folklór bol zo začiatku, lebo však to sa každý učí na folklóre. Keď sa učí na takomto nástroji, folklórnom by som mohol povedať, alebo tradiciálnom. A potom neskôr už ako zvláda a k čomu ho viacej ťahá srdce, asi. A k čomu vás ťahá srdce? Asi už dneska tá moderná hudba si myslím, ale aj tí tamburaši. Keďže sme tamburaši, ja sa tak voláme čunovskí beťari, není to nejaký pop názov, tak asi to bude tým smerom sa viac ťahať, alebo, no, ťažko povedať. Ale teda tie chorvátske pesničky. Áno, chorvátske pesničky. Tak všetci viete aj po chorvátsky? Áno. To sa dá učiť v Čunove, či jak? To ste sa naučili doma, alebo nejakej škole, alebo kde? Väčšinou doma. Doma. Väčšinou doma, áno. A čo pre vás znamená krajina vašich predkov? No pomôžete mi. Ja si to už ani neviem akože inak predstaviť, takže to je aj ťažko o tom nejako rozprávať, to asi keď sa nikto... Ale čo by som povedal, je to také obohatenie pekné a veľa to pre mňa znamená, lebo sme trošku inakší od druhých a to sa mi na tom páči. Hovor mi o tom. To, čo divákov bude určite najviac zaujímať, že kde koncertujete, kde hrávate vlastne? V okolí Bratislavy väčšinou hrávame buď v Rakúsku, v rôznych dedinách, keď sú nejaké slávnosti, alebo túto tiež okolí Čunova, napríklad Jaroce. A Chorvátsko? Áno, taktiež mávame párkrát do roka, ideme buď do Chorvátska. Máme vlastne, je v Chorvátsku taká dedina, by som povedal, neveľa Zagrebu, kde vlastne máme kamarátov. A tam nás vlastne pozývajú na jeden festival, kde vlastne tiež tam hrávame. Určite budete vítaní aj na Novosadskej Tamburica Fest, čo je taký najväčší festival. No. Ďakujem ho pekne. To by nás potešilo. Však aj mňa, nie? No a čo, ideme hrať? Môžeme. Tak určite. Môžeme to rozhrať. Tú moju, či čo? Môžeme refrénik. Počíka sklopinu morné, usadný do oču tambure. Jureka o nekada, meri
vyše nikada. Je teda niečo, čo sa hovorí v Srieme vo Vojvodine a určite sa mi v živote nenaskytne lepšia príležitosť, aby som to vytiahla. Teda hovorí sa, čo viacej tamburáškych pesničiek poznáš, to si väčší beťar. A ja vám všetkým prajem, aby ste boli tí najväčší beťári. Chvála vám i momci, sve najbolie od srdca. Mala lieta. Zahrajte si aj vy